Okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Dolnom Kubíne informovalo o svojej činnosti za uplynulý rok 2019. Zo všetkých 210 výjazdov v zásahovom obvode Dolný Kubín väčšinu tvorili technické zásahy, pri ktorých hasiči poskytovali technickú pomoc. Oproti roku 2018 sme zaznamenali znížený počet požiarov. Napriek tomu bolo naozaj zvýšený počet tých technických zásahov, čo bolo spôsobené možno tým, že sa viackrát v roku vyskytla veterná kalamita, kedy príslušníci odstraňovali popadané stromy z komunikácií, z domov, z budov, z koľajiska. Také najkritickejšie obdobie sme zaznamenali v marci, kedy v priebehu 2 dní bolo vlastne vykonaných 14 zásahov k týmto popadaným stromom. Môžem spomenúť ešte kalamitu snehovú, ktorá bola na začiatkom roka, kde boli naši príslušníci vyslaní na výpomoc do okresu Námestovo, kde poskytovali vlastne lezeckou výbavou pomoc tým, že odstraňovali veľké nánosy snehu a ľadu z budov, zo striech, sprístupňovali cestné komunikácie. Hasičské jednotky pomáhali minulý rok v obvodoch Dolný Kubín a Tvrdošín pri 116 dopravných nehodách. Najtragickejšou bola zrážka pri obci Zábiedovo v auguste 2019. Následkom zrážky 2 osobných motorových vozidiel boli usmrtené 4 osoby. Boli to 2 dievčatá a 2 chlapci vo veku 18, 16 a 15 rokov. Druhou takou tragickou dopravnou nehodou bolo tiež zrážka 2 osobných motorových vozidiel v neskorých nočných hodinách, takisto z augusta 2019, kedy zrážkou, aj napriek tomu, že bola poskytovaná prvá predlekárska pomoc, bola osoba usmrtená. Takisto to bola mladá dievča, 18-ročná. Minulý rok zasahovali hasiči pri požiaroch v okrese Dolný Kubín 49 krát a v okrese Tvrdošín 56 krát. Vzniknuté priame škody boli vyčíslené na takmer 500 000 eur. Najväčší požiar bol v obci Nižnej vo firme Plastkovo, kde tam hodnota tejto škody bola nad 300 000 eur, kde vlastne ako ja zisťovateľ som si vyžiadal požiarno-technický expertný útvar z Bratislavy, kde nočnou hodinou vlastne oni prišli a vlastne do raných hodinách sa vlastne vyšetroval tento celý požiar. Máme tam ešte jeden ten kuriózny v obci Istebné, bytová jednotka, kde pán trošku prispal, kde bol fajčiar, kde ako prispal, tak cigareta sa mu spadla do perín, kde si to nevšimol a vlastne takto vznikol požiar, kde susedia ho zbadali, že sa dymí z bytovej jednotky, vytiahli ho, domovník, ktorý ho vyťahoval, takisto riskoval svoj život, nakoľko bol popálený a obidvaja boli prevezení do NSP Dolný Kubín. Príslušníci hasičského a záchranného zboru zasahovali aj pri špecifických prípadoch. Pomohli uviaznutým lyžiarom na lanovke a tiež poľskému paraglajdistovi zachytenému v korunách stromov. V januári 2019 záchrana lyžiarov z lanovky v Lučivnej, kedy bolo vlastne za pomoci zlaňovacej a lezeckej techniky v súčinnosti s Horskou záchrannou službou zachránených z lanovky 21 ľudí, z toho boli 2 deti. A ešte taký prípad, kedy zachraňovali takisto takého športovca, ktorý vlastne zachytil sa pri paraglidingu v korunách stromov vo výške 28 metrov, čakal na pomoc a takisto v súčinnosti s horskými záchranármi bola mu poskytnutá pomoc a všetko dobre dopadlo. Hasiči sa minulý rok v rámci prevencie zamerali na kontroly škôl a školských zariadení, v čom plánujú pokračovať aj v tomto roku. Rovnako pravidelne vykonávajú aj kontroly bytových domov. Medzi také najčastejšie nedostatky patrilo označenie únikových ciest, voľnosť únikových východov, umiestnenie evakuačných plánov a potom nejaké drobné nedostatky v dokumentácii ochrany pred požiarmi. Budeme vykonávať 18 tematických protipožiarných kontrol, ktoré budú zamerané hlavne na kontrolu únikových ciest, označenie, voľnosť, priechodnosť únikových ciest a takisto na vybavenie týchto bytových domov požiarnymi zariadeniami. Okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Dolnom Kubíne zabezpečuje aj ochranu lesov. Každoročne realizujú taktické cvičenia lesných požiarov a kontroly lesných subjektov.